Nedajte sa oklamať, upozorňuje komentátor Markeru Dag Daniš. Kauzu o odpočúvaní maďarského ministra Szijjártó a o jeho rozhovoroch so Sergejom Lavrovom, v ktorých sa spomína aj Peter Pellegrini a strana Smer, sa médiá snažia doslova postaviť na hlavu. Podstata je ale inde. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Máme tu podozrenia, že maďarský minister zahraničných vecí bol odpočúvaný, pravdepodobne jednou zo západných bezpečnostných služieb. Prepisy nahrávok z linky Szijjártó Lavrov zverejnil mladý investigatívny novinár s väzbami na maďarskú opozičnú stranu TISA. Prepisy ukazujú, že Szijjártó na žiadosť Smeru a zástupcov slovenskej vlády telefonoval s ruským ministrom Lavrovom. Žiadal ho, aby pred slovenskými voľbami v roku 2020 vybavil stretnutie premiéra Pellegriniho s ruským premiérom Mišustinom. Szijjártó v rozhovore pôsobil ako človek, ktorý má s Lavrovom dôverný, takmer priateľský vzťah. Lavrovovi vysvetlil, že v záujme maďarskej vlády je volebný úspech Smeru, lebo ostatné slovenské strany sú podľa neho pod zahraničným vplyvom. Konkrétne spomenul Soroša. Sami o sebe sú prepisy, aspoň zatiaľ, búrkou v pohári bez vody. Nedokazujú nič, čo by bolo neprípustné. Korenie im dodáva až mediálna paľba namierená na ruskú hrozbu. Maďarské opozičné médiá strašia, že maďarské voľby manipuluje ruská vojenská rozviedka. A dodávajú, že Szijjártó vraj pravidelne donášal Lavrovovi informácie z rokovaní Európskej únie. V takto vyfarbenom obraze majú vyzerať Szijjártó aj Orbán ako kolaboranti v službe Ruska. Podobne majú vyzerať aj Pellegrini s Ficom. Únia už aktivovala tzv. Systém rýchlej reakcie, ktorý Eurokomisii a mimovládnym agentúram umožňuje regulovať, rozumej cenzurovať, online médiá a siete. Únia to vysvetľuje bojom proti ruskému zasahovaniu do volieb. Je to pokračovanie starých známych praktík. Ak chce Európska komisia spolu s tajnými službami cenzurovať siete a zasahovať v maďarských voľbách, verejnosti vysvetľuje, že je to vlastne len záslužný boj proti ruským tajným službám. Celý maďarský predvolebný škandál je pritom postavený na hlavu, vysvetľuje Daniš. Jadrom problému predsa nie je komunikácia Szijjártó a s Lavrovom. Jadrom problému je odpočúvanie maďarského šéfa diplomacie a zasahovanie tajných služieb v kampani proti Orbánovej strane. Druhá a podstatnejšia vec je prefarbenie a prevrátenie politickej reality. V Maďarsku, podobne ako na Slovensku, proti sebe stoja dva tábory. Na jednom konci je tábor národných strán, ktoré občas odmietajú plniť tie úlohy Bruselu a Londýna. Odmietajú zaťahovanie Maďarska a Slovenska do vojny proti Rusku. Odmietajú si ničiť energetiku a priemysel. Odmietajú bezhlavo stupňovať konflikt, ktorý Ukrajina a Európa prehrávajú. Na druhom konci je Liga poslušných. Pre nich je dôležité bez pripomienok a bez premýšľania vykonávať zadania a bojové úlohy, ktoré určujú Londýn a Brusel. Cenu, ktorú za to platí spoločnosť, neriešia. Orbán nie je pre Londýn a Brusel hrozbou preto, že by slúžil Putinovi. To patrioti nemajú vo zvyku. Orbán je pre nich hrozbou preto, že odmieta bezpodmienečnú poslušnosť a službu druhej strane. Tej, ktorá sa rozcvičuje do nasadenia vojenských síl na Ukrajine v rámci koalície ochotných. Szijjártó to v rozhovore s Lavrovom vystihol presne. Fides alebo jeho slovenskí partneri robia aspoň čiastočne vlastnú politiku, kým opozičné strany sú pod zahraničným vplyvom. Škandál s prepismi rozhovorov sa to však snaží obrátiť. Orbán a jeho kľúčový minister majú vyzerať ako agenti v službe Ruska. To isté má platiť o Ficovi a strane Smer. A tí z druhého brehu, Maďar a Korčok, majú vyzerať ako zástupcovia slobodného sveta. Hoci so slobodným a suverénnym uvažovaním nemajú nejakú skúsenosť.